Ste pripravení na situáciu, kedy by ste prišli o prácu? Viete, čo to bude znamenať pre váš rozpočet? Máte dostatok peňazí v rezerve, aby ste túto situáciu zvládli? Utiahli všetky výdavky? V dnešnom videu by som sa chcel detailnejšie pozrieť na situáciu, čo robiť v prípade, ak prídeme o prácu. Ahojte, moje meno je Stanislav Sentelík a na tomto kanáli rozberám investovanie a osobné financie. Prečo by som sa mal o túto tému zaujímať? Je to hlavne kvôli tomu, že koncom tohto a začiatkom budúceho roka sa očakáva prepad ekonomiky a teda môže sa stať, že sa dostaneme do recesie. Možno sa dostaneme aj do krízy a môžu začať krachovať firmy. To bude mať za následok náraz nezamestnanosti a podobne. Nechcem zachádzať do detailov, čo by sa všetko mohlo stať a rozvádzať nejaké katastrofické scenáre. To nie je úlohou tohto videa. Avšak, ak sa pozrieme na to z pragmatického hľadiska, prísť o prácu môže každý z nás a niekedy aj neočakávane. Samozrejme existujú pozície alebo povolania, kde je to menej pravdepodobné, ale nájdú sa aj pozície, kde si nemôžeme byť istí, že si vás počas škrtania rozpočtu firmy nechajú. A myslím si, že je fajn sa o tejto téme pobaviť a možno už teraz sa zamyslieť nad tým, ako budem postupovať, keby prišlo k najhoršiemu. Prvé, čo by som chcel spomenúť v tomto videu, je vôbec vnímať fakt straty zamestnania. Keďže viete, že ani v práci si nemôžete byť 100% istý, že ste nenahraditeľní. A už prvé uvedomenie si, že aj ja môžem prísť o prácu, je dobrým krokom tomu, aby sme si vytvorili určitý plán. Môžem si vyhodnotiť, aké to má riziko na mňa a na moju rodinu. A následne si vyhodnotiť, čo sa stane s mojou rodinou, s mojim rozpočtom, s mojimi peniazmi, keď prídem o prácu. Ako dlho bez práce vydržím? Čo to bude pre mňa znamenať? Budem schopný platiť všetky výdavky? Hypotéku, leasing, investície? Budem mať na jedlo? Ako to bude asi všetko vyzerať? To sú otázky, ktoré by sme si mali položiť ešte predtým, ako o prácu prídeme. Na niečo ako nízku nezamestnanosť sme si už pomerne zvykli. Nepočítam koronakrízu, kedy sa na chvíľku zmrazil pracovný trh, ale od roku 2008, kedy bola posledná ekonomická kríza, nám nezamestnanosť iba klesala. Ak sa pozrieme na graf, tak si všimneme, že v roku 2009 nám nezamestnanosť narastala až k hodnotám okolo 14%. A odvtedy nám sústavne iba klesala, takže dá sa povedať, že sme si na túto nízku nezamestnanosť tak povedať zvykli. Najnižšia hodnota bola pred covidom, kde sa hýbala nezamestnanosť okolo 5%. Po covide sa nám táto hodnota trošičku zdvihla, ale následne sme sa dostali naspäť k hodnote okolo 6%. Ak nastane situácia, keď si váš zamestnávateľ zmyslí, že s vami už nebude do budúcna počítať, mal by som si zistiť, či mám nárok na odstupné. Po väčšine sa odstupné vypláca, ale výška odstupného sa môže meniť. Závisí to aj od toho, ako dlho pracujete u daného zamestnávateľa a je dobre si to vyzistiť už dopredu. Ak ste pracovali u zamestnávateľa najmenej 2 roky, máte nárok na odstupné vo výške jednej priemernej mzdy. Ak ste pracovali viac ako 5 rokov, ale nie viac ako 10, potom sa výška odstupného zvyšuje na dvojnásobok priemernej mzdy. Čím dlhšie pracujete u zamestnávateľa, tým máte vyšší nárok na odstupné. Najviac však vo výške 4 mesačných platov pri odpracovaní viac ako 20 rokov v danej firme. A 5 mesačných platov dostanete vtedy, ak mi dáte like po toto video a kliknete na tlačítko odoberať, ale pre istotu vám nič nebudem sľubovať. Ďakujem. Je dobre sa s týmto stotožniť a vypočítať si, koľko by to bolo vo vašom prípade. Je dobré sa zamyslieť aj nad možnosťou, že spoločnosť nebude mať na vyplácanie odstupného a môže sa dostať do krachu. A vtedy odstupné neuvidíte. Pretože je iné, keď firma skrachuje alebo vás vyhodia kvôli nadbytočnosti. Takže si uvedme modelový príklad. Pracovali ste vo firme 6 rokov, ale kvôli recesii vás vyhodili, pretože ste im boli nadbytoční. Tak teraz viete, že budete mať vyplatené ďalšie 2 mesiace. Ďalej okrem odstupného, ak nenájdete prácu i hneď alebo budete si chcieť chvíľku odpočinúť, máte nárok na podporu v nezamestnanosti. Výška dávky závisí od vášho príjmu, akú ste mali vo vašej predchádzajúcej práci. Dávku môžete poberať 6 mesiacov, ale je dobré sa ešte ohľadom tohto poinformovať. Takže teda máte plán. Prvé 2 mesiace dostanete odstupné od zamestnávateľa a následne môžete poberať dávky cez úrad práce. Takže už máte spísanú prvú schému, na čo všetko máte nárok. Základom však je mať dostatočnú finančnú rezervu vo výške najmenej 3 až 6 mesačných výdavkov. O finančnej rezerve som rozprával podrobnejšie v mojom videu, ktoré vám hodím do popisku tohto videa. Teraz z tohto všetkého vyplynú otázky, či to stačí, alebo nám to naopak nestačí na platenie všetkých výdavkov. Je dobré si z týchto peňazí vytvoriť istý rozpočet, s ktorým budete ďalej pracovať. Bolo by fajn si ho nastaviť aspoň na 1 rok, keďže sa môže stať, že budete dlho doma. Ak si nájdete prácu skôr, tak je to len a len dobre pre vás. Ak si nájdete neskôr, tak
potom je to už trošku divné a hraničí to s tým, že už možno ani nechcete pracovať. Plánoval by som to teda na tých 12 mesiacov. Následne si spravíte simuláciu, ako ten rozpočet vyzerá, koľko výdajov môžete zoškrtnúť, na čom všetko môžete ušetriť, čo nemusíte platiť, napríklad Netflix, Disney+, predplatne nejakého denníka, alebo oškrtnete dovolenku, ušetríte benzín, keďže už nechodíte do práce a podobne. Všetko si to zoškrtám a zistím, aké sú moje najdôležitejšie výdaje, aké mám ja a moja rodina. A robím to preto, aby som vedel, či mi tie financie z odstupného a z úradu práce vystačia na ten čas, kým si nájdem nejakú druhú prácu. Alebo si poviem, že začnem podnikať. Do zamestnania sa mi už nechce, možno to brať aj ako dobrú skúsenosť a začať s vlastným biznisom. Takže ak si toto všetko spíšete, zistíte, aký to bude mať na vás vplyv. Či je to riziko pre vás veľké, alebo nie. Ako dlho ste schopní vydržať bez práce, respektíve príjmu. Aby ste sa nestresovali, je taktiež dobré, ak vás vyhodia z práce, si možno vziať na chvíľu pauzu a oddychnúť si, popremýšľať nad tým, vedieť, že treba raz 2 mesiace to vydržím a nechám si to prejsť hlavou. Nech mám čas si tie firmy poobzerať, vygoogliť a vybrať si to, čo ma naozaj baví, a kde ma ocenia, kde môžem kariérne rásť a rozvíjať sa a podobne. Takže v kľude, bez stresu, aby nenastala situácia, že v panike budete hľadať prácu a budete sa naháňať za nejakými brigádami, nočnými smenami, pracovať víkendy, len aby ste zarobili nejaké peniaze. Všetky tieto okolnosti majú veľký vplyv na vašu psychiku, na vašu pohodu, ktoré môžu viesť k rozvodom, finančným krachom a podobne, a to určite nikto nechce. Preto aj tento plán tvoríme, aby sme boli pripravení, pretože šťastie praje pripraveným a budeme vedieť, čo robiť, keď táto situácia nastane, na čo máme nárok, ako dlho vydržíme a podobne. To, že budeme naštvaní a smutní, to nebude asi príjemné, ale zase nás toľko táto situácia nerozhodí. Budeme mať plán, čo robiť v takejto situácii, lebo vieme, že je to v poriadku a že tú situáciu zvládneme. Tak dúfam, že to bolo zrozumiteľné, že ste sa niečo nové dozvedeli. A teraz je ten krok na vás, sadnúť si za to a splniť si svoju domácu úlohu. Spísať si svoje výdavky, príjmy, koľko by vám vyšlo odstupné, koľko vám dajú z úradu práce a podobne. Máte už takýto krízový plán vytvorený? Ak áno, napíšte dole do komentára, ako to máte vy. Ak sa vám video páčilo, budem rád za každý like a odber na tento kanál a my sa uvidíme pri ďalšom videu.